Nachádzame sa na námestí SMP. Práve sa k nám blíži Hare Krishna. Áno, môžeme to vidieť tuto na pravej strane. Hare Rama, áno, alebo aj Vitana, no. Neviem, Matúš, ktorý je maximálne sústredený. On je síce mormon, ale to teraz nie je podstatné. Haribo, áno. Rama, to akože, že ako Ramu dávajú do týchto koláčikov, alebo čo tým chcú povedať, že Rama? Vidíme. To nemáš jestý sumár. Čo sa s tým mám natrieť? Sú proste úžasní.